Ahojte, ďakujem za vašu priazeň. Teraz som si s mojou sestrou Tereskou pripravila pesničku, kúsok vám s nej zaspievam. Učíme sa s tebou jeseň, farby žltá, červená, opadané listie stromov, pavučiny po stenách. Padá snežík z oblohy, padá, padá, padá. Poďte celá parta na kopec so saňami, vločky, vločky biele.